sa dohli, že necháme na pokoji. Tak na čo sem lezieš? A ty tu prečo tráviš noc? To čo je, nejaký nový druh jogi? Nevidel si môj prsteň? Cvikla, toto znie podozrivo. Znie a nie. Ako to máš rád? Čo sa deje? Prišli sme vás zatknúť za ublíženie na zdraví. Nový život. Finále série v stredu o 20:35 na Jojke.